V súčasnosti stojí hodina cestovania v bratislavskej hromadnej doprave 90 centov. Od novembra sa za túto sumu povozíte v hlavnom meste už len pol hodinu. Hodinový lístok bude stáť euro 20. Pozor si treba dať počas víkendov, kedy už nebude platiť 90, ale stále 60 minút. Fungovať začnú aj nové, napríklad 30 a 15 minútové lístky. Všetky lístky budú prestupné a platné aj v nočných spojoch. Prínosom integrácie je, že na jeden lístok môžete cestovať v prostriedkoch všetkých troch dopravcov v Bratislavskom kraji. To znamená Slovak Line, železničná spoločnosť a dopravný podnik Bratislava. Bez zmien ostávajú SMS lístky, ktoré do integrácie nezahrnuli. Za 1 euro sa môžete voziť 70 minút, ale len v rámci bratislavskej MHD. Podľa cenníkov integrovanej dopravy ušetriť sa dá používaním čipových kariet. Aj keď sú ceny elektronických lístkov nižšie ako klasických papierových, dopravné prostriedky ešte nie sú vybavené čítacími zariadeniami. Spustenie systému elektronickej peňaženky u všetkých dopravcov je naplánované na jar 2016. Zvýšené ceny sa dotknú aj študentov, dôchodcov či držiteľov preukazu TZP. Práve zdravotne postihnutí najviac kritizovali zmeny cestovného. Doposiaľ cestovali v MHD bezplatne. Teraz budú mať na cestovanie zľavu 90%, ale len ak majú trvalý pobyt v Bratislavskom kraji a s použitím predplatného lístka. Ostatní, napríklad handicapovaní návštevníci Bratislavy, budú mať zľavu len 50%. Pravidelným cestujúcim sa oplatia predplatné lístky. Pri tých sa ceny nemenia. Základná električenka bude stať necelých 27 eur na mesiac. Zľavnená o polovicu menej. Viac informácií nájdete aj na novom webe integrovanej dopravy. Kristián Čekovský, RTVS.